dôležité, musia súhlasiť, že tento objekt bude za akýchsi okolností prístupný verejnosti a objekt sa musí využívať dnes alebo do budúcna na, buď na pôvodný religiózny účel, alebo sa musí využívať či dnes alebo v budúcnosti na kultúrne účely. Každý partner, keď podpíše s nami zmluvu o tomto partnerstve, dostáva, robili sme pre nich rôzne propagačné materiály. V podstate behom týždňa, 10 dňov ide do výroby veľké prezentačné multimediálne CD celej kultúrnej cesty a veľmi pekný katalóg, 32-stránkový reprezentačný katalóg celej kultúrnej cesty. Cesta má napomôcť ku vytvoreniu dlhodobej ochrany pamiatok židovského kultúrneho dedičstva na Slovensku. Ako napríklad niekto pred nami, je to vzácny pamätník Chatama Sofera v Bratislave, ktorý zázrakom prežil zničenie zvyšku židovského, celého židovského cintorína v roku 1943 skupina hrobov, okolo hrobov, hrobu známeho bratislavského rabina Chatama Sofera bola vlastne zamurovaná do také betonovej jaskyne alebo podzemného priestoru, kde tento hrob alebo tieto hroby prečkali 10 ročia socializmu a v roku 1999 až 2002 bol celý tento areál znovu v podstate obnovený a dnes je prístupný verejnosti. Poslaním kultúrnej cesty je integrovať pamiatky židovskej kultúry do turizmu. Napríklad jedno z najvzácnejších európskych židovských pamiatok je súbor pamiatok v Prešove, kde v strede vidíte bývalú ortodoxnú synagogu, bývalú židovskú školu, bývalú klasickú modlitebňu, bývalý rabina. Je to vzácny súbor stavieb, kde synagoga patrí jeden z najkrajších v Európe. A dnes je tam vystavená vzácna Markaňová zbierka, ktorú pozbieralo prvé slovenské židovské múzeum, ktoré bolo založené v roku 1928 v Prešove. Spolu s Markaňom a ostatnými aktivistami tohto múzea Prešovský židovský muzeálny spolok zbieral pamiatky po celom regióne východného Slovenska. A táto vzácna zbierka po druhej svetovej vojne sa dostala do Prahy, kde po mnohých 10 ročiach uskladnenia, odkiaľ sa vrátila v roku 1993 späť do Prešova, dnes je prístupná na ženskej galerii synagógy v Prešove. Je to jedna z najvýznamnejších zbierok judaik v Európe dnes a prakticky mimo Slovenska, ale dnes skoro nikto nič nevie. Cesta má napomôcť integrovaním pamiatok do kultúrneho života mesta, a to je to napríklad v Trnave, kde jedná so vzácných status quo a synagóg dnes slúži ako galéria Jana Koniarka, teraz si dovolím takú úštipačnú poznámku, to je zrejme jediná inštitúcia, ktorá na Slovensku sídli v bývalom objekte židovskej komunity, ktorá je pomenovaná po bývalom príslušníkovi Zrinkovej gardy. Veríme, že židovské pamiatky majú veľký potenciál na integrovanie do vzdelávacích aktivít, škôl, na prácu s učiteľmi, ktorí prostredníctvom návštevy židovských pamiatok môžu prezentovať židovskú minulosť svojim študentom a žiakom. Ako je to napríklad pri návšteve vzácnej alebo významnej expozície v synagóge v Nitre, ktorá je jedinou svojho druhu na Slovensku, je to špecializovaná expozícia o holokauste na Slovensku, ktorá je inštalovaná na Galerii synagógy. A partnerstvom s mestom Nitra sa nám podarilo v podstate trošku ich nakopnúť na taký aktivizmus na ich úrovni. Mesto sa nechalo inšpirovať a samé bez nejakého prvotného impulzu z našej strany mestskej informačnej
veľmi dôstojným kultúrnym účelom. Je to synagoga postavená podľa plánov významného budapešťanského architekta Lipota Baumhorna pred prvou svetovou vojnou v secesnom štýle a je plne integrovaná do života mesta. Naopak iným partnerom, možno by som povedal, nie tej úrovne, ak sa môžem takýmto spôsobom vyjadriť, je obchodná akadémia v Seredi, čo je školská inštitúcia, ktorá sa z vlastného entuziasmu prebrala patronát nad miestnym židovským cintorínom a kde postupne svojpomocne otravovaním na miestnej politickej úrovni ústredného zväzu židovských náboženských obcí a iných inštitúcií opravili svojpomocne a zohnali finančné prostriedky na opravu domu smútku, kde si zriadili školské múzeum boja proti antisemitizmu a rasizmu. Čiže veľmi, samozrejme, nie je to profesionálne múzeum, ale je to veľmi zaujímavý prístup, keď si škola zriadila vlastne takéto pracovisko, takúto expozíciu. A záverom by som si vás ešte dovolil zoznámiť s niektorými inými projektami. Samozrejme, budeme hovoriť o Bardejove dnes, ale skutočne túto problematiku treba vidieť v takom širšom závere, že tých pamiatok na Slovensku je nespočetne mnoho. A nie všetky sú vo veľmi dobrom technickom stave. Aj aktívne židovské komunity, ktoré fungujú, majú objekty, ktoré sa snažia opraviť pre budúcnosť. Aj keď možno nikdy nevidia, že či tá komunita tam za 30-50 rokov bude pôsobiť, ale snažia sa opraviť tie pamiatky pre budúce generácie obyvateľov ich mesta ako pamätníky židovskej prítomnosti. Jedným z takých, napríklad takých zaujímavých projektov je v oprava synagógy v Spišskom Podhradí. Je to synagóga, ktorá patrí ústrednému zväzu židovských náboženských obcí, ktorý ju prenajal za symbolickú korunu na 30 rokov mestu Spišské Podhradie. Spišské Podhradie je súčasťou alebo je lokalitou svetového kultúrneho dedičstva, ktorou integrálnou súčasťou je aj táto synagóga, ktorá sa postupne opravuje, a v budúcnosti sa ráta so zriadením expozície židov na Spiši v ženských galérii tejto synagógy. Inou takou synagógou je napríklad synagóga v Stupave. Na hornom zábere vidíte pohľad na exteriér tejto synagógy v roku 2003. Túto synagógu získalo občianske združenie Džúrov, ktoré sídli v Bratislave, v podstate zo vlastného entuziasmu a použitím vlastných a nejakých grantových prostriedkov sa im podarilo synagógu postupne opraviť, má novú strechu, nové okná, nový exteriér, fasády sú opravené a v podstate teraz už pracujú na oprave interiérov. Tá synagóga je blízko Bratislavy, takže sa využíva aj na kultúrne účely a organizujú tu rôzne podujatia. Tá synagóga takisto